Centrum voľného času organizuje olympiády z rôznych predmetov. V stredu 25. apríla sa na pôde CVčka tentokrát stretli úspešní riešitelia zo školských kôl v biologickej olympiáde kategórie D. Okresné kolo sa skladá z dvoch častí, a to prakticko-teoretickej a projektovej. V prvej spomínanej, teda prakticko-teoretickej, riešia laboratórne pozorovania a odvodzujú výsledky. Túto časť riešilo 11 detí zo 6 škôl okresu. Počas praktickej časti používajú rôzne pomôcky, aby splnili, čo bolo potrebné pri skúmaní tulipánu a púpavy. Projektovej časti sa zúčastnili traja súťažiaci z dvoch škôl, ktorí si pripravili vlastné projekty s pozorovaniami rôznych záujmov. Odborná porota v zložení predsedníčka Katarína Joneková a členky Darina Bodková a Miriam Poliačiková a ostatní prezentujúci si tentokrát vypočuli prednášku o rozdieloch medzi mačkou domácou a divou, o včelárstve a tiež o fotosyntéze a dýchaní rastlín. V prakticko-teoretickej časti 52. ročníka okresného kola sa na 3. mieste umiestnila Marina Bagin zo základnej školy Duklianska, druhá skončila Natália Richtárechová zo Zlatník a prvé miesto obsadil Oskar Drozdík rovnako zo základnej školy Duklianska. V projektovej časti sú úspešní riešitelia všetci, ktorí splnili podmienky projektu. Všetkým zúčastneným žiakom gratulujeme. O to viac, že víťazi sa umiestnili najlepšie, ako mohli, keďže kategória D nemá ďalšie postupové, teda krajské kolo.